Obojok by mal byť mäkký, pevný a zároveň, čo je veľmi dôležité, pri obojku si dávam bacha na to, aby sa pes v ňom cítil čo najkomfortnejšie. Zapneme, ako náhle je obojok zapnutý, v tom momente je pre mňa dôležitá jediná vec, aby som ho nevedel stiahnuť dole cez temeno hlavy psa. Teraz mám obojok, ktorý psa dokáže navigovať, ale zároveň mu neubližuje a psík je naozaj časom zvyknutý na to, ako keby ho nemal, takže sa cíti úplne prirodzene. To je kľúčové. Sťahovací obojok, to je nástroj, ktorý používam v jednom konkrétnom prípade. Pokiaľ pes má porovnateľne alebo dokonca viac sily ako majiteľ, vtedy potrebujem sťahovací obojok na to, aby som kompenzoval silu. Ako náhle mi pes začne prudko ťahať dopredu, sám si uberie obvod na krku a je mu to trochu nepríjemné. Prosím, dávajte pozor na to, aby ste sťahovák nedávali malému psovi, keď máte veľa sily, lebo by ste mu mohli až ublížiť. Zároveň je veľmi rozumné použiť sťahovák so stopkou, ktorý sa stiahne iba do určitého momentu a nejde to až do úplného dusenia psa, lebo to určite nie je cieľom. Postroj, ale naťahanie. Veľký, robustný, dlhý, dôležité je, že sa upína na psa, na celý hrudný kôš, v podstate až takmer na koniec chrbta. Je to z toho dôvodu, že ja viem na to posledné očko toho postroju zapnúť záťaž, ktorú si pes za sebou ťahá, a tá záťaž môže byť buď ja, že si pripnem psa vodítkom na postroj, alebo tá záťaž môže byť nejaký predmet, ktorý pes ťahá, a toto ja mám naozaj rád, lebo viem psíka zdravo unaviť. Jeden z dôležitých typov postrojov je práve postroj pre psa do auta. Ja si naozaj veľmi dávam záležať na tom, aby som psa mal v aute vždy dobre ukotveného. Ono je to najmä z tých dôvodov, že už pri prudkom brzdení môže pes začať po aute lietať hore-dole a mohol by si naozaj vážne ublížiť. Dôležitá súčasť toho postroja je to, že naozaj ten bezpečný, pevný, silný kus máme fixovaný na hrudníku psa. Prosím, nedávajte psom obojky a neukotvujte ich za obojok v aute, lebo pri náraze to môže mať fatálne následky. Dôležitou súčasťou každého postroja do auta je, že k nemu dostanete zvláštne vodítko. Toto zvláštne vodítko má na konci pracku, ktorú proste pichnem priamo v aute do bezpečnostného pásu, takže mám psa ukotveného naozaj poriadne, tak ako keby som bol pripútaný ja.